Tak môj príbeh začína sa veľmi smutne. Zomrel mi manžel veľmi mladý a pritom sa môj život celkom zrútil. Nastala v mojom živote veľká kríza. Začala som veľa piť a po 2 rokoch som sa spamätala. Prestala som. Začala som chodiť do spoločenstva katolického, ale bolo tam dobre, ale nebolo to ono, čo som ja chcela. Ja som nechcela iba slova, ale chcela som skutky. Chcela som pomáhať Rómom. Chcela som dačo dokázať, ako pre nich dačo urobiť. A potom, neviem, jak som sa ocitla v organizácii ACEC, čo práve bolo to, čo som chcela. A to bolo to, že jak pomáhať Rómom. O nás tvrdia, že sme Rómovia, že nechceme nič robiť, že sme skrátka tí najhorší, ale nie je to pravda. Sú Rómovia, ktorí dokážu v živote veľa. Stačí len ich postrčiť, dať im správnu šancu, že aby sa mali z čoho chytiť. A ja si myslím, že táto práca pre mňa znamená dosť veľa, lebo ma naplňa a dáva mi obrovskú radosť. Nezáleží na čase a nezáleží ani o tom, že koľko mi zaplatia za tú prácu, ale záleží na tom, že čo ja dosiahnem a jak pomôžem druhým.